Takže môžeme na slavnostnú prehliadku, necelých 5 minút pred štartom. S jedničkou ako správny hostiteľ Jiří Svoboda v culke Donato Jesa. Equiries, odchovanec Horse Agro, čiže Jiří Svoboda je chovateľom, majiteľom, trénerom a v tomto prípade aj vodičom vo svojej tradičnej žlto-čiernej kombinácii. Dvojka potom favoritka Okidoki BR, Laurens Rinkes, priečne červeno-čierno-biele pruhy. Trojka nula na konštrukcii, auto v pohybe, petica aktérov za ním. Od jedničky domáci Donato Jeso, favoritka Okidoki BR, Camelot Missy, Miss Bella Photo a Nikové. Tentoraz to zrejme po štarte nebudú až také rachoty, skôr opatrnejší vstup u väčšiny aktérov, ak nie všetkých, aby z toho nebola okamžite galopáda. Kone už sú na dlhej stene, blížia sa k mejte. Bola odštartovaná cena Českej klusáckej asociácie na 1640 metrov o 20 000 korún a dopredu zatiaľ ide favoritka Okidoki BR. A teraz už to neplatí, pretože sa tam s vonkajšou stopou vyváža Nikové ako víťaz Prahy na priebežnej druhej pozícii, potom Miss Bella Photo na tretej, potom veľmi rýchlom začiatku uprataná Okidoki BR. Ďalšie dve dĺžky späť v tzv. Husom pochode, potom napreduje v tejto fáze dostihov Camelot Missy a odpojený Donato Jeso ako domáci aktér začína približne 10 dĺžok za predposledným koňom. Stále sa nám to formuje a vpredu sa medzičasom otrhol Nikové s Hanou Neslingerovou, ktorá si vypracúva približne 7-8 dĺžkový náskok na začiatku prvej neoficiálnej cieľovej rovinky. Na nečisto ešte približne 1100 metrov do cieľa. Nikové vlastným tempom už vedie o 10 dĺžok, 12 dĺžok pred Miss Bellou Photo. Čakáme ako a či zareaguje Okidoki BR s Laurensom Rinkesom, ale teraz to skôr vyzerá na reakciu Camelota Missy s Pavlom Vávrom. Ďalších 15 dĺžok späť, potom domáci Donato Jeso zrejme iba na nadobudnutie prvej dostihovej skúsenosti. Druhý z troch blúkov a stále je to s výrazným náskokom Nikové ako víťaz z Prahy 3. augusta prestá aj Dobruský s Hanou Neslingerovou. Mal približne 12 dĺžok dobrú pred priebežne druhou Miss Bellou Photo s Inžikom Kalmešalkom. To je červeno-biela kombinácia, zvonku na tretej priebežnej pozícii Camelot Missy Pavel Vávra vo svojom žlto-zelenom na štvrtej priečke, dve dĺžky späť. Potom napreduje Okidoki BR s Laurensom Rinkesom a ďalšie 3-4 dĺžky späť Donato Jeso, ktorý teraz nová zacválal, takže začína byť definitívne mimo dostih. Vpredu sa to nemení, naopak rastie náskok Nikové, ktorý je zatiaľ suverénom týchto dostihov. Napriek nevýhodnému číslu 5 sa prakticky okamžite dostal do vedenia, vypracoval si náskok a ten si udržiava. Pred záverečným tretím oblúkom vedie o 50 metrov Nikové, prestaje Dobruský na druhej priebežnej pozícii, sa to nemení, stále je tam Miss Bella Photo, ďalej potom napreduje na tretej zvonka s rovnakým tempom Camelot Missy na štvrtej, ďalšie dve dĺžky späť favoritka týchto dostihov Okidoki BR, ale na potvrdzovanie úlohy favoritky to vôbec nevyzerá, pretože Nikové neslabne, už má pred sebou iba záverečných 200 metrov cieľovej rovinky. Zdá sa, že ak extrémne nezhasne alebo nezacvála, je o víťazovi rozhodnuté. Nikové v cieľovej rovinke a vyzerá to na udržanie si čistého štítu pri druhom životnom štarte. Po pražskom víťazstve sa rodí bravantické ešte záverečných necelých 100 metrov. Nikové s Hanou Neslingerovou na prvej pozícii suverénom týchto dostihov ceny Českej klusáckej asociácie. Zaujímavý súboj, druhé miesto rozhoduje vo svoj prospech Miss Bella Photo s Inžikom Kalmešalkom. Na treťom a štvrtom mieste to bude medzi Camelotom Missy a Okidoki BR. Veľmi tesne pre cieľovú fotografiu a poradie nám uzatvára domáci Donato Jeso. O malú chvíľku budeme v priestore cieľa sledovať odovzdávanie čestných cien víťazom dnešných druhých dostihov ceny Českej klusáckej asociácie. Ešte Donato Jeso zamierí domov a už v priestore cieľa osamel iba Nikové, dvojročný hnedák, odchovanec Alexandra Vorobia. Reprezentant stáje Dobruský, trénerom je Jozef Dobruský a v súlke bola Hana Neslingerová. Srdečne gratulujeme. Sľubne sa rozvíjajúca kariéra. Debut v Kuchli. Pred 3 týždňami prvenstvo na dráhe s trošku inými parametrami, čím mám najmä na mysli behanie opačným smerom.